Dominik Čiesla, epilóg. Kanalizačný poklop za mnou zavreli skôr, než som si stihol poriadne zafixovať, ako vyzerá slnečné svetlo. Moje zorné pole pohltila temnota a čuch vyradil hnilobný zápach. Ostal som odkázaný len na sluch, ktorý mi čľapkavými zvukmi našepkával, že sa niečo blíži. Čerstvé mäso do mlynčeka, ozvalo sa priamo predo mnou. Strhol som sa. Neboj sa, oči si časom zvyknú a sladká nevidomosti bude ešte chýbať. Nie je tu veľmi na čo pozerať. Ja som Oskar, vítam tu nováčikov. Zoznamovania naslepo som nikdy neobľuboval. Volám sa Oto a tak dlho sa tu nezdržím, som tu len dočasne. Redelný smiech. To my všetci, priateľu, to my všetci. Ja som tu už 10 mesiacov, teda možno aj 11, začínam strácať prehľad o čase. Za čo sem poslali teba? Nešlo ti maľovanie či písanie? Či si nebol aj mizerný sochár? Skúsil som napísať poviedku. Priznal som. Mestský úrad pre zbytočných umelcov však nezdielal moje nadšenie a tak som skončil tu. Bol si aj pred porotou? Bol. Pri pomyslení na kruté chvíle mi zovrelo žalúdok. Nič si z toho nerob, Oto. Tu stojíme za hovno úplne všetci. Poď, prevediem ťa. Chytil ma za ruku a potiahol k sebe. Moje nohy sa po členky zaborili do výkalov a neisto vykročili do neznáma. Ja som tu skysol, pretože som poslal poviedku v Bolde. Priznal vážne. Nebolo dňa, keď som si to nevyčítal. Skúšal som sa dostať von, no porodcovia ma nikdy nevybrali. Neviem sa im trafiť do vkusu alebo čo. Každým krokom som sa zabáral hlbšie. Moje oči boli stále v zajatí temnoty. Bol som v sračkách až po kolená, keď sa mi čosi sliské obtrelo o nohu. Zvrieskol som. Odpoveďou bol Oskarov smiech. To bol len Kapor, takto víta nováčikov. Kapor? Hrával falošne na gitaru. Ten je tu už tak dlho, že sa naučil dýchať medzi výkalmi. Úžasné. Precedil som cez zuby a dúfal, že takto neskončím. Ušli sme ešte dobrý kus cesty, keď som konečne začal rozoznávať obrysy považsko-kyselickej stoky. Oskar mal pravdu. Ten pohľad mi skutočne nechýbal. Čoskoro sme narazili na druhého obyvateľa kanálu. Prezerala si ma žena v nočnej košeli s nespútanou hrivou po pás. Čo je zač? Šepol som Oskarovi. Voláme ju stratený prípad, Oto. Radšej sa jej vyhýbaj. Kreslí ľuďom pod nos fúziky z hovien a stále opakuje, že ju nikto nepočúva. Obišli sme ju nalepený na klské murivo a zahli do ďalšej chodby. Neďaleko odtiaľto má brloch starý chatrala. Vysvetľoval mi Oskar. Urobil si tam pálenicu. Z čoho tu v stoke môže asi tak páliť? Čudoval som sa. No z čoho asi? Žmúrkol na mňa Oskar. Na kilo hovien, kilo cukru. A poviem ti, že tá pálenka píše lepšie ako my všetci dokopy. Mrieškovaný kanálový poklop prepúšťal do týchto miest aspoň trochu svetla. Mal som tak možnosť prehliadnúť si nástenné čmáranice pozdĺž celej chodby. To je Valerina robota. Celkom nadšená maliarka, ako vidíš. Raz poslala do výtvarnej súťaže dielo, ktoré sa veľmi neuchytilo. Myslím, že sa to volalo Prázdne plátno alebo tak nejak, večne to skomolím. Porotu tým nepotešila a Mestský úrad pre zbytočných umelcov si ju vychutnal. Stále sa s tým úplne nezmierila. Ste celkom zaujímavá partička, poznamenal som. Chcel si povedať sme, uškrnul sa Oskar. A to si ešte nestretol Donatela, najvychytanejšieho sochára v považsko-kyselických kanáloch. Čo všetko ten dokáže vytvoriť, to by si neveril. Raz sa mu podarilo z obyčajného človečinca zmajstrovať takmer dokonalú napodobeninu psieho hovienka. Pobyt v stoke sa nakoniec nestal krátkodobou záležitosťou. Každý deň som cítil silnejúci zápach svojho bytia. Pochopil som, že to, čo mi hnilo pod nosom, neboli sračky, ale moja vlastná nádej. Rána boli rovnako beznádejné ako večery.
Nebolo sa na čo tešiť, ani čo očakávať. Preklínal som Oskara za to, že mal vo všetkom pravdu. Stávaj, ty blázon, porota dorazila, šarpal mnou. Natiahol sa po zošit, ktorý som si odkladal do malého výklenka a prelistoval prázdne strany. Ty si stále nič nenapísal. Oto, takto sa odtiaľto nikdy nedostaneš. Musíš to skúšať. Vtlačil mi do ruky úbohý zvyšok ceruzky a nervózne vykúkol na chodbu. Koňa Uhríková a Paťo Katala. Dnes to bude riadne ostré. Videl som, ako stráca farbu. Kto? Porodcovia. Koňa Uhríková a Katala sú na chodbe. Akurát hodnotia Valery. Prebudila sa vo mne zvedavosť. Vstal som z kamennej dlažby a vykúkol. Katala svojím jastrabým pohľadom dával najavo, že počet bodov, ktorý sa chystal udeliť, neprekročí veľkosť Valerinej podprsenky, zatiaľ čo sa Kóňa Uhríková s utrápeným výrazom snažila spočítať na prstoch ľavačky, koľko bodov jej vlastne má dať. Ich postavy vrhali na Valery zlovestný tieň, aj v stoke bez svetla. Ty vážne nejdeš písať? Opýtal sa ma. Mykol som plecami. Chcem vidieť, ako to prebieha. Malovala to celý mesiac. Nazvala to Kúsok nádeje. A čo to má akože byť? Vyzerá to úplne ako vodomer. Ale ten ciferník je ako živý. A okrem toho, keď sa do abstraktného umenia nerozumieš, tak ho nekomentuj. Nemyslím si, že sa nerozumiem. Aha, vyzerá to, že ju rozplakali. Dievča si po ohodnotení jej kúska nádeje schovalo tvár do dlaní a rozbehlo sa kamsi do nezmapovaných útrob stoky. Výborne. Potešil sa Oskar. Teraz som na rade ja, tak mi drž palce. Dodal s odhodlaním neúspešného umelca a vykročil v ústrety ďalšej skúške jeho už tak labilnej psychiky. Než som sa stihol úplne ponoriť do deja svojej uplakanej poviedky o dvoch homosexuáloch, vtrhla do mojej kopky stratený prípad. Jediný človek, na ktorého som si doposiaľ nezvykol. Využila moje zaváhanie a pod nos mi natrela nechutný kus hovna. Ty beštia! Zanadával som si. Hlavne si to nestieraj ako všetci, upozornila ma. Pomáha to proti tomu hnilobnému zápachu. Žiadny hnilobný zápach neexistuje, len zápach môjho bytia. Ohradil som sa. Ale nedrístaj. To, čo cítiš, sú zdochnuté potkany v každej blbej škáre. Úrad ich otrávil, aby nám nežrali papiere a ceruzky. Tá masť, čo som ti dala pod nos, je zmes plesne a húb, znecitlivý ti čuch. Ak je to zmes húb a plesne, prečo to vyzerá ako hovno? Niečo to musí držať pokope, priznala stratený prípad. Odovzdane som si povzdychol. Mala pravdu, zápach zmizol. Funguje to, čo? Uškrnula sa. Ja to hovorím každému, ale nikto ma nikdy nepočúva. Rovnako ako ma nikto nepočúva, keď vravím, že súťažiť nemusíme, že je aj iná... Zas som to celé dosral. Prerušil ju Oskar, ktorý sa s výrazom smrtky dotackal späť do kopky. Párkrát som sa zakoktal, to áno, ale inak nechápem, čo im zazvadilo. Začias s Kaňou sa také krivdy nediali. Večná škoda, že sa stratil v tom zradnom kanalizačnom labyrinte. Rátam, že na rade som ja. Dnes som si pripravila báseň s názvom Neznesiteľný zápach hnitia. Je o vzťahu človeka so svojou hnijúcou ranou. Takže rátam, že sa vidíme zajtra. Žmúrkla na mňa a pobrala sa za porodcami. V ten deň si porota vybrala kreatívneho žongléra s potkanými hlavami, Frantu Smolu, ktorý svoje vystúpenie spestril krásnou básničkou od Friedricha Schillera Búrka a útok. Poklop sa za ním zabuchol skôr, než sme mu stihli závislivo zakývať na rozlúčku. Nasledovalo niekoľko dní posúťažnej depresie a nekonečný dážď. Keď človek žije v kanáli, zaujíma sa o dážď úplne inak ako ľudia na povrchu. Hlavne keď má vodu po kolená a všade plávajú Frantové potkanie hlavy. Netrvalo dlho a výkalov zriedených dažďovou vodou sme mali už všetci pokrk. Stúpajúca hladina rozmočila všetky Donatelove diela, zmila Valerine maľby, no skutočná rana prišla až s vytopením chatralovej pálenice. Umelcovi toho môžete zobrať veľa. A vždy si daj ako poradí,
No vezmite mu alkohol a do hodiny máte na krku vzburu. Táto však mala jeden zásadný problém. Banda úbožiakov vrieskajúca na nemý poklop nikoho nezaujímala. Ako mám písať s rozmočeným zošitom? Rozčuľoval sa Oskar. Celá moja zbierka verných imitácií exkrementov je fuč. Sťažoval sa Donatello so slzami v očiach. Čo tam po tvojich kôpkach? Ja som prišla o svoje maľby. Zotrela ho Valery. Čo tam po tvojich hlúpych vodomeroch? Ja som prišiel o celú pálenicu. Chytal sa za hlavu Chatrala. Pocítil som, ako sa mi postavili všetky chlpky na chrbte a rukách, čo znamenalo len jedno. Znovu sa ku mne priplichtil stratený prípad. Je aj iná možnosť, ako sa odtiaľto dostať. Šepla mi do ucha. No nikto ma nepočúva. O čom to hovoríš? Je tu východ, staré plechové dvere v severnej chodbe. Sú slabé, no sama ich aj tak nevyrazím. Keby si skúsil presvedčiť ostatných, spoločne by sme to dokázali. Nedôverčivo som sa rozhliadol po zvyšku osadenstva. Nikto z nich stratený prípad neobľúboval, no výkali som už mal na jazyku. Blub, ľudia, poklop nie je jediná cesta. Oslovil som ich. Je tu aj iná možnosť. Teraz s tým pre zmenu začínaš ty. Očervenel Oskar. Nie, poklop je jediná cesta von. Porodcovia si nás musia vybrať, inak nemáme právo. Stála si za svojím Valery. Právo na čo? Na život? Radšej skapeš? Uškrnula sa stratený prípad. Existenčná otázka bola pre umelcov vždy na dlhú debatu. Tentokrát však zvíťazil pud seba záchovy. Neistým kravlom sme svorne nasledovali stratený prípad s pleťou kanalizačných chodieb a dúfali v spásu, o ktorej sme doteraz nechceli ani počuť. Z 2/3 zaplavené sivé dvere v nás na prvý pohľad nevzbudzovali veľké nádeje. Našťastie na svete neexistuje materiál, ktorý by sa nepodvolil odhodlaniu umelcov túžiacich po slobode. Pánty náš nápor nevydržali a dvere sa rozleteli. Sračky sa roztiekli po celej Považskej Kyselici. Ovinuli výklady obchodov, kostoly aj divadlá. Zamazali ľudí aj zvieratá. Očití svedkovia dokonca prisahali, že sa mramorový úsmev Kaňousovej sochy na námestí očosi rozšíril, keď obmyli aj jeho piedestál. Hrstka slobodných duší sa rozutekala do mesta skôr, než stihla z kanála vytiec všetka voda. Len Oskar ostal stáť pri vyvalených dverách. Ty nejdeš? Opýtal som sa. Nie, ostanem. Niekto musí vítať nováčikov. Tí všiváci z mestského úradu pre zbytočných umelcov sem neprestanú posielať ľudí len preto, že my sme utiekli. Dostal som zo seba smutný úsmev. V tom prípade budú tí zatratenci v dobrých rukách. Kto vie o to? Možno ma raz prídeš vytiahnuť cez hlavný poklop, žmúrkol na mňa. S Bohom, Oskar. S Bohom, Oto. Koniec.